Pre nás nie sú regióny na okraji záujmu. Sú srdcom Slovenska a zaslúžia si rovnakú pozornosť, investície a príležitosti na rozvoj ako veľké mestá. Rozvoj dopravy v regióne napreduje taktiež. Pokračujú prípravy dopravno-inžinierského prieskumu pre budúcu okružnú križovatku na ceste prvej triedy 77 v Bardejove. Pracuje sa aj na rekonštrukcii cesty prvej triedy 66 Ždiar, hraničný prechod Slovensko a Poľsko. Pokračujú prípravy na projektových prácach na viacerých úsekoch ciest v Prešovskom kraji, a to vrátane úsekov pri Levoči, Prešove, Lipanoch či Veľkej Lomnici. Posúva sa aj príprava rýchlostnej cesty R4 a ďalších strategických dopravných projektov, ktoré prispejú k ďalšiemu rozvoju regiónu. Pre nás nie sú regióny na okraji záujmu. Sú srdcom Slovenska a zaslúžia si rovnakú pozornosť, investície a príležitosti na rozvoj ako veľké mestá. Takto si predstavujeme prácu pre regióny. Dnes sa zasadalo v obci Malcov a opäť sme potvrdili, že Slovensko sa nerozvíja len v Bratislave, ale my všetci sme v regióne.